A bude búrka. Zase? No bude pršať, Klaudinka. Určite. Takže rýchlo sa schovať do balkónu. No, veď vieš, čo máš čas. Šmajmans. Tohle právě hovorí moje Zle. mama. Šajmajmacka fajman. Šmajmans. Ja už normálne, počúvam, ja mám normálne asi fakt ozaj 4 alebo 5 pesničiek teraz. Keď počuješ, tak si Keď spomenieš počujem v na nás, rádiu, že... spomeniem si na to, na to. Víš, som fakt normálne, ja normálne... Napríklad teraz tá nová Pink niečo je, ne? Ako v živote som na Pink nepočúval, ne? Ale proste jedna pesnička. Tá jedna pesnička jej vyšla, ne? Proste A hlavne si bol a to kamarátka, ne? A ona proste žije s nejakým Čechom, ne? Odsťahovala sa do Čech, ne? Mali takú rozlúčkovú akciu, ne? A ono to tam hralo asi zo 6 razy, ne? Do 6 krát to tam hralo, ne? A ja proste hovorím, čisto tvoja pesnička. Čisto tvoja pesnička, že... Čo tam máš dole? Mi to normálne, mi to príde, že je to málo, vieš? Sme z 9. Ja som bol teraz na 8. 11. posledný sme robili.